Takže čaute ľudia, na Minecraft 061, budete sledovať. Takže to by sme dneska povedali o našom súprovom Minecrafte. Teraz akurát máme nejaký super dom, ktorý sme predstavovali. Takže toto je môj dom, akurát na ňom pracujem, takže takto. Kurva je. To si robíš prdel. To si robíš akože srandu. Tak toto je. To si robí prdel zo mňa. On mi skázal dom, super. No veď prečo nie? On mi skáže ešte dom, tým púzik. Hej, ja som mal postavený dom a on mi ešte skazí dom. Budem sa sťažovať na polícii. Aj, bože môj, ja toto neznášam. Akože on príde a zbúra mi môj domček. Viete čo, tak toto je toto je ako najhoršie, lebo máte postavený dom a ten vám to skazí. Hej, ja toto neznášam. Ale to nevadí, čakajte. Ale No a teraz kde mám tie dvere? No super, toto. Joj, jak toto neznášam. No, nebudem to teraz preberať, ale musím si spraviť dvere, lebo ešte mi zavádza aj tento trávnik. Toto je niečo hrozné, lebo akože chcem ísť von a on mi zničí dom. Toto neznášam. Chápem, že kraftenie je ako blbosť pre mňa, lebo kraftenie neznášam, ale preto to chcem urobiť. Prdele, kde mám to? Mám to. Tady. Ne, ja som si chcel spraviť dvere. Dobre, sa zlakol. Čakaj, ale tu niečo chýba. Čakať. Tak, hotové je to. Toto je môj dom, ako vidíte, moje obrazy sú ako moje srdce a nemám nič nazbierané, lebo akurát jeden ma tak neškodnil, ako vidíte. Takže takto je problémy. No, tu mám vecičky, vidíte. A teraz som si chcel dať obrnenie. A to keby sa niečo stalo, takže no, takže to je všetko a ideme na výpravu. Takže tu mám obrnenie, ale moc to dobré nie je. Prdele, ja som si zabudol ešte nejaké veci. No hen, vidíte, aký dom? Ježišimária. Toto ešte musím dostávať. Počkať, či tu nemám ešte drevo. No, tu nič nemám. Tu. No, toto sa mi zíde. Počkať, ešte mám nejaké drevo, ako to musím troška tu ešte postavať, ako vidíte, mám v tom blbovinu, lebo no to kašleme na to, ideme na výpravu. Čakaj, zoberieme nejakú zbraň. Nemám, tak zoberieme iba krúmpač, ešte jedlo, keby som hladný. Tak a jedeme. Jedeme na výpravu.
ste videli, ja mám ešte farmičku takú peknú, fajnovú, ako víte. Jasné, že farmičky mám, takže toto môže byť koniec našeho let's playu, lebo sa mi nechce teraz ísť z toho. Ale ak sa vám ľúbilo toto videjko, jak som sa nahneval, že ten padok mi zničil dom. A tam mám ešte aj takú chvíľu. A tu ukážem vám moje domy, takže toto je moje. Tu si ešte presuniem, počkajte. Vidíte, aký som trulo? Tam, jak vidíte vzadu, tak tam som mal ako prvý dom. To bolo asi pred týždňom, alebo tak nejak. A pondelok to asi bolo. A tu, kde je to prasa, tak to bola moja tiež vila. Bola kedy, a to drevo. Ty, uhni, paď sem, zamri. Tak, máme meso. A toto si ešte musím vykopať, lebo to bude sa hodiť, to drevko. Keby sa niečo stalo, viete. Ja vám poviem pravidlo. Keď vždy máte problémy, tak vždy si berte všetko, lebo potom sa všetko len tak dnes. Tak, berieme. Tak, a tu je crafting table. Zoberiem si aj tento crafting table, ten sa bude hodiť pre istotu náhodou, keď by sa... Tak, nájdeme naspäť. Vidíte, jeden dom je krásny, ako fakt sa mi podaril. To hore si nevšumáte, to som ešte chcel dorobiť. Toto. Čo tam robí ten zombík? Ty úchylové. Tak toto, chlapci, ne. Takto sme sa nedohodli. Svine špinavé. Choďte z môjho baraku preč. Ešte som je zničil. Zomni. Padaj. Toto už som nevidel, ako sa mi vlúpia nejakí bezdomovci. Počkajte, takto. Tak toto ako ešte som nevidel, že takto sa mi budú lúpať domov. No super, vidíte, jak sú títo vyšinutí, takže spravíme taký pekný. Kde si to spravíme? Tu si spravíme takýto. Počkajte, vyzme si. A tuto, pri vodičke. Vodičku mám rád, takže takto to spravíme. To je jedno kreselko. Tam je takýto stoly. Ježiš, to vyzerá ako fotelka. No, urobím z toho fotelku. No, nechce sa mi fotelka vlastne. Čo to bolo? Alebo robíme fotelku. Takú vonku ako prírodná. Takže... Bejsi. To som zle spravil zase. Čakajte. Nevadí, tak to budeme prírodu vonku. A toto je všetko z môjho let's playu z Minecraftu. Ak sa vám ľúbilo toto videjko, tak dajte like, odber a všetko. Prepáčte, že to je také krátke, ale nemám tiež fakt nič. Tak na budúce si myslím, že toto vidíte v obrazi, takže dovidenia a čus.